Takže čaute, ja som Filipes a dneska znovu točím hru MSTS strate 321. Minule sme skončili v hraniciach na Morave, teda hraniciach na Moravie a dneska by som rád došiel do Olomouca. Takže destinácia MC Stana 6. A trochu kašlem, bo no som bol tak trochu nachladnutý a tak, takže keď takto prosím ospravedlňte. Tak si dáme toto dopredu a ostatné už máme. Takže môžeme ísť, takže ako tradične 8 stupňov. To si zapneme na tlmené. Môžeme vyrážať. Takže ampermeter sledujem, všetko je v porádku zatiaľ. A v Proseniciach si musím dať velikánsky pozor na odbočku, keďže chceme ísť na Olomouc a nie na Přerov. A kebyže neodbočím, tak idem teda na Přerov. To je, dúfam, každému z vás jasné. Takže by sme sa rozumeli, hej? Pardon. Mi to trochu robí problémy v posledných dňoch. A bolo to ešte horšie, tak preto som nenatáčal. No od nedele, áno, od nedele to tak mám. Že absolútne kašlem. Áno, to bolo ešte horšie. Bol som aj zachrypnutý, možno aj teraz ešte trochu som, ale bolo to horšie. To máme veľce známy vo svete MSTS viadukt v hraniciach na Morave. Pekný most celkom, teda viadukt. Páči sa mi celkom, Dobre, toto čo máme, bola ako fabriku. Možno, asi, určite. Tak nebude to, hádam, bol aký hotel, to by bolo iné. To by nevyzeralo tak excentricky. Ale vyzerá to moderne, tak to bude voľaká nová prevádzka. Vyzerá to jak voľaký Samsung. Samsung. Tak to. Čo to je? To je vchod, to vyzerá jak vchod do cirkusu. Ešte tam trochu pridáme. A už vlastne nemôžeme, lebo už bude 120. A nechceme to prehnať nejako. Dobre, takže ešte trochu pridáme, aby sme to nejako udržovali. Aj keď to sa mi podarí málo kedy. Najlepšie udržiava rýchlosť medzi Břeclaví a Brnom. Tam je to taký v podstate rovinatý úsek len. Tak tam sa to dobre udržuje. Čo toto sú? Asi drahotuše, nie? No tu by... Ináč oni sú tuto, na tomto úseku až drahotuše, nie? Hej, drahotuše. Lebo som to pozeral, oni sú až na tomto úseku. Nejak som si myslel, že medzi Ostravou a hranicami na Moravie. Takže myslel som, že dobre. Ale... Trať som trafil. Takže dobre. Si ešte nos musím vyfúkať. Samozrejme. Som chorý jak hovado. Ale do školy chodím. Chápete, rodičia. Tu mám kapesničky, tu mám tablet, keby mapy. Tu mám CDčko teda 321, tu mám malý atlas lokomotív. Trošku tam pridávam ešte, nech to nespomaluje. A čo tu máme v atlase lokomotív? Nič také. Super, teraz som... Možno, že... A inak. O pár dní bude presne rok na... Rok od toho, čo som začal natáčať let's playe a proste produkovať na YouTube videá. Je to medzi 31. septembrom a... bol akým 4. októbrom. To znamená, že v tých dňoch by mohol výjsť nejaký špeciál, keďže nebol špeciál ani
na 50 odberov, čo som slúbil, ani na 100 odberov, aj to som slúbil pôvodne. A nebol špeciál ani na 200 odberov. Takže teraz to všetko zhrniem do jedného vlogu. A nejako zhodnotíme ten rok, ktorý... A nejaký 3 štvrte rok to bude, čo natáčam. A to sme mali už sériu. Prvá bola Praha-Bratislava, potom druhá séria, no potom bolo Beroun-Praha, to bolo jeden diel. Potom bolo Olomouc-Praha, potom bola z novo vytvoreného úseku z Polomu do Břeclavy. Potom bola séria... No, potom som robil asi chvíľu 321, hej. Myslím. Potom už asi bolo BPčko. No, tam bolo pár iných let's playov. Nebolo tam MSTS. Po väčšine bolo tam... potom tam bolo ešte pár takých dielov, len tak sme sa to sa, ako napríklad tá ochutnávka, pri ktorej som sa dostrápnil, preto som to myslím aj vymazal, teraz neviem, možno až som to ani nevymazal, ale sa mi zdá, že áno. Potom som už asi robil teda sériu z BPčka ešte raz, Bratislava, Praha, ktorú som nedokončil, pretože no, k tomu by som sa iné ešte raz rád vrátil. Ja som skončil v Kolíne. Ja som aj mal natočenú tú časť poslednú, akože z Kolín na Prahu hlavňák. Lenže, ja som to chcel uploadovať deň pred dovolenkou, už tu bol taký zhon. Ja som to mal aj uploadované. Som si dal automatické vypnutie po produkcii. Za nejaký čas sa to vyplo, no ráno som to pozeral a nebolo to tam. A keď som sa vrátil z dovolenky, už som to tam nechcel dávať. Už som chcel len 321 natočiť. A ešte som tam veľa hovoril aj o dovolenke a tak. A potom to už nebolo vlastne aktuálne. A tým pádom teda... tu bude stovka. A inak až tuto je vlastne upozornenie. A tým pádom... No, nejako to nevyšlo. Ale čo tak, proste som došiel do Prahy. To už som raz robil. Lipník nad Bečvou, hej? Celkom pekná stanica, však... zrekonštruované. Ono, tu sú všetky stanice zrekonštruované, tak je dobré. Ale dobre to vyzerá, takže to mi pripomína Prahu Biechovice trochu typovo táto stanica. Túto výhybku napríklad, aj keď asi skôr nie. Nevadí, to mi tak napadlo. Počkaj, je tam, bude tam. Teraz si tam dodržiavé pravidlá, či tam bude už celý vlak. Už tam bude. Už tam je celý vlak. Ono vlastne Rušňovejči používajú, som teda zistil, myslím, že to tak je, ja som to nečítal, to mi len jeden kamarát povedal z Leopoldova, že Rušňovejči majú túto, to som trochu prehnal, také tlačítko, ktoré im bliká a že keď ako posledný vagón vlaku prejde čajem rýchlostníkom alebo na nástupišťa, tak vlastne, a keď to prestane blikať, tak už je celý vlak buď na nástupišťa alebo za rýchlostníkom. A tým pádom Rušňovi vie, že môže začať pridávať alebo teda brzdiť na nástupište. Teda myslím, tuto to nejako není, neviem, ale takto som to, teda, mi to bolo povedané. Takže ak to je nesprávne, tak nezvalujte vinu na mňa. DKV Praha. Ja vám dám Praha, však to je všetky z banány sú už na Olomouc. Teda myslím, tak mi to bolo povedané. To je zase iný zdroj. Osek nad Bečvom. Aj tak nemám šajnu, kde sme. Ja len viem, že prosenice to musím odbočiť niekam. Fúha, to sa seká. Nesekaj sa! A dobre. Už je fajn.
Máme taký pekný pohľad, máme také drevené, čo to je, drevené výstuže. Krása, aby to tesnilo, tu máme gumu na tesnenie tiež, krása, komunistická lokomotíva, ale nie, ja na 150 minútky nedám dopustiť, však to je krásna lokomotíva, to je nádher, to je básnička, mňam. Ľubím to. To sú moje zlatíčko, moje pekné. Presne na znak Českých dráh ťa tam poboskám. Už to je 130, to som si až teraz všimol. Kurník, zase musím zhodiť výkon. A ešte k tomu. Inak pod videom bolo písané, že keď toto je čierne, že sa to nemusí sťahovať pantograf, tak to teda nespravím. Á, prosenice, aha. Takže budem musieť odbočiť niekde. Na jednej výhybke. Ale to je teraz vedľajšie. Ja som chcel, že pod video mi jeden napísal, že ako keď je, že sú tie signalizácie toho vlastne svetelné, že keď to je biele, tak tedy musím zhodiť pantograf, a keď to je čierne, tak nemusím. Teda myslím, že som to tak správne pochopil. Keď nie, tak má oprav, ten čo mi teda napísal. A teda, že keď to je čierne, že tam není žiadne obmedzenia, že môžem pokračovať ďalej bez stiahnutia zberaču. Myslím, no. A teraz musím odbočiť rýchlo, pretože ideme na Olomouc. A dobre, tu platí tu stále 130, takže poho. Dobre. Takže nesúte ma, že som teraz nestiahol zberač, ale keby to bolo biele, tak tedy musím. Dobre, dám to na 130 a potom tam hodím idle, keďže tu bude. Už by som to mohol trošku stíšiť, lebo ja si myslím, že do nejakých 10 km za hodinu by to bolo v tolerancii. Lebo si pamätám, že keď som išiel minimálne do Ostravy, že to išlo aj v nejakých 163, 165. Dokonca aj 166 sme chvíľu išli. Nás si nejako nadbehol. Aj keď je pravda, že keď som nastupoval do toho vlaku, sme mali 10 minútové meškanie, tak sa to snažil dohnať, ujo. To sa stáva. Čo už. Super, takže teraz už ideme dobre. A potom ešte vlastne budem musieť prejsť na inú výhybku. Dobre, zase nechcem toľko spomaliť. Potom budem musieť ísť smerom na Olomouc, ešte odbočiť na jednej. A to vlastne už poznáte. Poznáte. Minula som kúkal jeden let's play cesta na 6. Zhodou okolností, keď išiel cez tento úsek a tento most pomenoval ako reklama na ODS, takže super, úplne super. Čo to je? To nič pre nás. To je trochu mikrolagujúce. Už idem trochu rýchlo. Super. Dobre. Napískame. Máme Přerov zobrazený. To už by sme mohli potom prejsť na inú kolaj. Sa potom rozhodneme. Lebo nechcem nič uspiechať. Chápete to, že? Ja si myslím, že hej. Takže toto. Tieto dve kolaje vlastne idú na Přerov a toto ide na Olomouc. Teda tak si myslím, tak by to malo byť, hej. I to sa seká, hýbaj preč. Tak toto nepôjde. Nesekaj sa. Fuj to. Myslím, že teraz bude treba dať dole pantograf, tak. Sa mi to, že na tomto úseku je premávka na ľavej strane. Asi inak by to nebolo. Ale to je jedno, však to sa vyrieši, to je jedno. Keď tam ma použite, ja o tomto úseku som, no už po tomto úseku som v živote nešiel.
Ja som išiel na přerov potom. To znamená, že toto... tu to budeme musieť dať dole pantograf, takže už teraz dáme dole. Super. Akurát. Vlastne ono jednu kolej sa musíme dať dole, či doľava. Iha, tu je 80-ka, hej? Takže takto. Takže takto vy so mnou vybabrete, hej? No nič, ale keď už... Ale to máme 160-ku vlastne prvýkrát v tomto dieli. A ono potom už kúsok od toho je Olomouc. Takže dobre. No tu už máme zelenú. Potom máme 160-ka a už je to v suchu všetko. Takže fajn. Olomouc. Olomoucké sirečky. Sa mi páči túto spracovanie tých výbek. Sa mi zdá, že to je lepšie ako od Šemoru. Tie hnusné výbky. Myslím, že už môžeme to trochu nezrýchlovať, ale trochu to udržiavať. No, dobre. Takže takto to nechám. Takú válku. Prechodcov pravdepodobne len. Kto vie, máme voľaké staré kolé. Vyzerá to jak z doby kamennej ešte. To by mohol byť Brodek u Přerova. Mám také zdání. Neviem. Ale je to možné. No, takže. Už tu je stovka. Super. Takže môžeme začať zrýchlovať vlastne dáš do toho obmedzenia ampermetru. Super. Takže už zrýchlujeme. Ja to nechám na tomto stupni, dokým neprejdeme celým rýchlostníkom. Už to je jaké tichučké teraz. Super. Dobre, takže to dáme do konca ampermetru. Chcem byť slušný občan. Teda slušný rušňovodič. A nie, to sú rokytnice u Přerova. Tak ďalšia bude Brodek u Přerova. Veľký krátky perón. Nevadí. Máme v úvodzovkách len 54, no už máme 56 stupeň. To znamená, že ideme na maximum momentálne. Ale pekné, krásne, super. Brutál super. Rýchle a komfortne. Už to hovorím asi 10 krát počas tejto série. Ale väčšine ma to baví. Super. Výbor. Nie, toto je Brodek u Přerova. Brodek u Přerova. Musíme trochu pridať stupne jazdného charakteru. Moja francúzština je na úrovni prváka. To je slovakizovaná francúzština. Musíme trochu pridať jazdné stupne. Náhodou dobre hovorím po francúzsky, nie, to bol vtip. Ja som šampión vo francúzštine. Ale v tej slovakizovanej. Áno, vymyslel som nový jazyk. Slovakizovaná francúzština. To je výborný nápad. To si nechám patentovať. Na úrade kontroly originality v Janíkovciach. To je mestská časť Nitry. To je rýchlosť panečku.
pekná rýchlosť, pekná, pekná. Mmm, mňamky. Mám teraz to trochu seká, ale ja sa na to môžem vysrať. Teraz mi to ukazuje 50 FPS, to je výborné toto. Ne, to som nechcel. Toto som chcel. Á, budem musieť dať dole zberač, teda neviem, či áno, ale... No, dobre, netreba, takže dobre. Grigov, aha, dobre, Grigov. Grigov. Žigov. To už sme vlastne kúsok od Olomouce. Od Olomouce to vlastne už je... Tuto blízko. Aby sme tak mohli pravdu povedať, vlastne nie. Myslím, že by to nemalo byť tak ďaleko. Čo to je tuto za rohom? To prdí, ja tam už je 120, to už bude Olomouc. Pekná rýchlosť celkom. Tam už aj 60, takže dobre. Výborne. Ďalšie návesidlo už bude asi predzvesť aj ako vchodového návesidla do stanice Olomouc. Že návesidlo, na ktorom bude ten terčík, to znamená, že ďalšie návesidlo už je vchodové do stanice. Není tu ten terč? Není. Zaujímavé. Nevadí, však keď bude 120, ja to už dám úplne ako na brzdenie. Som nemusel, lebo aj tak o nič moc nevidím lepšie. Ja to zatiaľ takto dám, nech to brzdí aspoň takto. Až dokým to nepadne na 100%. Super, takže takto to brzdím a takto. To je taká moja taktika, viete? A dúfam, že toho dobrzdím. To si budem asi trošku musieť pomôcť týmto. To sa seká, nesekaj sa, ty cigáň. Asi zabijeme trošku nejaké to percentíčko cestujúcich, ale to sa spraví. Nejaké to percento, nie. Zanedbateľné percento, hej? To je ale tak nepríjemne spravené proste. Dobre, to už stačí, netreba toho toľko brzdiť. Aj keď vlastne toto by sme mohli. Touto brzdou budem brzdiť do nástupišťa, aj keď stačí takto. A o zvyšok sa už postará táto brzda. Nejak dneska v Kráľovanoch, či kde to bol, tam je taká, tam je vlastne vchod... Do stanice taký v takom oblúku. To znamená, že je to, bol to pre mňa trochu problém si tam proste zastaviť. Som sa v tom nevedel vyznať, že aké to je dlhé, som to zle odhadol a tým pádom som to nedobrzdil tak úplne ideálne. Proste z lokomotívou som bol úplne tesne na konci nástupišťa. Iha, to sa seká, strašne sa to seká, nevadí, už to je v pohode snáď. Nevadí, MC stanovišie to padalo. SMS-ka bola jaká na tablete. No ešte nie, počkaj chvíľu. No, výborne. No! Super, takže dá sa to nejako. Dobre. To vyzerá pekne, akurát. Máme takto, toto. Wow, presne sme na tom, áno, pod strechou, presne takto. Super,
To je dobré, to je fajn. Dobre, toto dáme takto, toto zabrzdíme. Mali by sme si vypnúť svetlá, to dám takto, nevadí, dobre. Takže dorazili sme do Olomovca. Tu je krásna budova, ktorá sa teraz vlastne, táto stanica sa vlastne teraz rekonštruuje, ale to hádam v aktualizácii to bude. No nič, takže toto bolo pre tento diel všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak hej, dajte like, ak neodoberáte, dajte odber. Môžete komentovať a neviem, čo sa ešte dá, zdieľajte a tak. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu, takže čaute.